Dobré odpoledne. Tak já jsem si dneska pre vás připravil docela veľa grafov a dát ohledně posledních 12 měsíců a možná nějaké predikcie na nasledujúce 12 měsíců v DeFi, ale nielen tam, ale aj niečo z Ethera, niečo z Bitcoinu. Takže budeme tam mať docela dosť dát a verím, že to bude pre vás informatívne a snáď vás za niektoré veci možno prekvapia, že ako sa vyvíjajú v súčasnosti na trhu. Ja začínam vlastne s takými poslednými dátami od CoinShares nedávno, ktoré vlastne pekne sumarizujú, že ako sa vyvíja vlastníctvo Bitcoinu globálne, že už teda je to pár stovky miliónov ľudí, aj keď zatiaľ tie nižšie stovky miliónov ľudí. Môžete vidieť, že oproti minulý rok sa to oproti predchádzajúcemu roku 2021 trochu znížilo, ale tak, tá krivka je rastúca, takže je to long term, je to rastúce, takže je to docela stále dobrý trend. Čo je potom zaujímavé, je si rozobrať konkrétne krajiny, že ako sa vyvíja vlastníctvo a teda adopcia teda v tomto prípade konkrétne Bitcoinu v rámci rôznych krajín. Možno by ste nečakali niektoré krajiny na tom zozname, a teda, že v niektorých krajinách je Bitcoin pomerne teda dosť rozšírený. Napríklad, čo je z môjho pohľadu veľmi zaujímavé, je napríklad, že v Indii teda zhruba 6,3 populácie má nejaký Bitcoin. Ono to dosť do veľkej miery súvisí s nejakými remitenciami a nejakými cezhraničnými platbami, ktoré v Indii sú dosť veľký fenomén. Ale že keď si porovnáte, že napríklad aké percento populácie vlastní akcie, tak v Indii je to napríklad, že 3,5. Takže skoro dvakrát viac ľudí vlastní Bitcoin, než nejaké akcie v Indii. Takže docela zaujímavý trend. No a samozrejme, asi nie je úplne prekvapením, že zatiaľ, čo pre nás na západe, Európa, USA, je to skôr taká investičná sranda, tak práve rozvojové krajiny využívajú ten Bitcoin ako nejaký nástroj, či už ochrany pred inflačnými menami, alebo ako platobný nástroj v tých remitenciách. Keď si pozrieme, jak to vyzerá na mape, tak samozrejme, tunak tento percento populácie síce v tých rozvojových krajinách je určite akože vyššie, ale samozrejme, keď si to pozrieme, že koľko value a koľko kapitálu je v tom krypte, tak asi to bude, síce na tom západe je toho menej, ale teda väčšina ľudí na západe tam má viac, lebo sú trošku bohatší. Keď si to rozmeníme na absolútne čísla, tak vidíte, že teda India momentálne úplne vedie. India vlastne už predbehla aj Čínu, čo sa týka rastu populácie, takže už má viac obyvateľov ako Čína. Niečo vyššie 1,5 miliardy ľudí momentálne. A zhruba 85 miliónov ľudí tam teda vlastní dneska nejaký Bitcoin. No a potom Čína, Amerika, Nigéria, Brazília, no a potom pár ďalších krajín. Dobre. Čo je zaujímavé si trošku akoby vnímať, je, že ako sa vyvíja tá natúra, alebo to, ako ľudia ako používajú Bitcoin v čase. Vidíte, že tá modrá krivka je práve niečo, čo teda, že Bitcoin ako nejaký výmenný prostriedok, nejaký v obchode, tak to pomaličky trochu klesá v čase. Čo rastie, je práve tá šedá krivka. To sú práve tí ľudia, čo teda si nejak dlhodobo sporia do Bitcoinu. A to je, jak asi to len potvrdzuje ten narratív Bitcoinu ako digitálneho zlata, skôr než nejakej platobnej siete. No a potom ten špekulatívny narratív a používanie Bitcoinu ako nejakého v úvodzovkách špekulatívneho aktíva, tak to je také konzistentné naprieč poslednými rokmi. A samozrejme, my toto vieme docela pekne vyčítať práve z nejakej chain analýzy, že koľko Bitcoinov na ktorých adresách je a ktoré sa nepohli teda viac ako 5 rokov, tak to sú práve tie adresy, ktoré považujeme za neaktívne a teda poriadnych hodlerov.
Ešte taký malý update na Lightning sieť. Je tu niekto, kto používa Lightning Network? Dosť ľudí. Super. Tam je docela tiež pekné vidieť, že teda rastie aj počet platobných kanálov a rovnako rastie aj ich kapacita. Takže z môjho pohľadu stále, že ja som pred pár rokmi, keď Lightning začínal, tak som dúfal, že v tomto čase už budeme trochu ešte ďalej, ale zase ide to pomalšie, ale ten trend teda je rastúci a je to fajn. Dobre, poďme viac teda do toho DeFi. Predpokladám, že keď sa bavíme DeFi, že kto tu používa nejaké DeFi protokoly a služby finančné. Super, pomerne veľa ľudí. Paráda. Tak Consensus a Chain Analysis nedávno robili také agregované dáta o nejakej demografie užívateľov v rámci DeFi. A teda tu máme nejaké výsledky, hej, že teda väčšina tých užívateľov je po 35 rokov, väčšina mužov, aj keď iba 60% je podľa tohto, čo je za mňa docela prekvapujúce, že väčšinou tie odhady predtým zvykli byť o dosť výraznejších prospech mužov. No a teda väčšina Severná Amerika, vysokoškolsky vzdelaní a vidíte, že teda príjem väčšinou nad $50,000 ročný a najväčší use case je stále, aké by sú tie DEXy. Keď sa pozrieme na nejaké čísla ohľadom aktívnych adres, tak to tiež vlastne napriek tomu, že minulý rok sme videli pomerne taký krach v rámci celého krypto trhu, tak toto číslo vlastne stále nejak konštantne rastie. To je veľmi príjemné. Možno práve aj teda kvôli tomu krachu, čo sme videli minulý rok, kedy hlavne teda centralizované služby vlastne skrachovalo. Takže časť užívateľov sa presúva do toho DeFi sektora. Top 10 krajín, kde sa teda nachádza väčšina DeFi userov. Vidíte, že teda máme tam Čína, India, Brazília, pomerne dosť, a potom samozrejme tá Severná Amerika, taká výrazná. Európa v tomto trošku zaostáva, ale sú napríklad nejaké veci, v ktorých Európa nedávno začala trošku zase dominovať, ale tam si povieme za chvíľu. No, taký typický a najdôležitejší, a dúfam, že to vidíte, ukazovateľ je teda toto value locked. Ono to je taký proxy ukazovateľ toho, teda, že ako moc rastie alebo klesá to DeFi ako také, koľko kapitálu je uzamknuté v tých protokoloch. Takto, keď som tu mal prednášku pred rokom, tak sme tu boli, že niekde na $180 miliárd. Dneska sme niekde okolo $50 miliárd. Takže oproti minulému roku pomerne značný pokles, ale to je asi pochopiteľné na základe toho, čo vieme, čo všetko sa stalo minulý rok a čo si ešte ukážeme. Čo je zaujímavé vidieť, je, že pomerne klesá dominancia Ethera v tom DeFi svete, že teda už pred tými dvoma rokmi určite to bolo, celé DeFi bolo hlavne o Ethereum sieti. Dneska sa nám tu rozmáha taký nešvár v podobe Tronu a podobných chainov. Používa to niekto Tron? Jo, no, tak presne, to je tá Ázia, no. Tak v Ázii Tron fičí oveľa viac. Takže je to tiež zaujímavé vidieť, že vlastne tá dominancia Ethera už vlastne klesá pod 60%. Takže tá aktivita sa pomerne výrazne rozšírila do iných chainov a Layer 2 riešení. Čo bolo veľmi očakávané, a teda čo sa stalo minulý rok a veľká vec to bola, teda keď sa spustil proof of stake na Ethereum v septembri a keď sa teda v marci tohto roka odomkli, alebo teda umožnilo sa ľuďom vyberať stakenuté Ethery. Veľa ľudí sa teda obávalo, že potenciálne to nastane veľký odliv stakenutých Etherov. Nestalo sa tak, dokonca vidíte, že teda tá červená, tá žltá čiara je práve teda, že celkové množstvo uzamknutých Etherov, ktoré teda stále to kontinuálne rastie a je to práve, že ešte po tom marcovom update ten rate, v ktorým to rastie, sa pomerne zvýšil. Že keď si to zazumujeme, to je posledných 30 dní,
tak vidíte, že každý deň sa stejkne plus minus okolo 150 až 200 tisíc eterov, odomkne sa okolo 50 tisíc eterov, a teda, že zhruba takže pomerne pekným tempom sa navyšuje to, teda koľko eterov je uzamknutých. A na toto teda asi pravdepodobne bude ešte pomerne dlho pokračovať, lebo keď sa pozriete na to, že koľko coinov v ktorom chaine je stakenutých, tak vidíte, že to Ethereum akože ešte strašne má čo dobiehať. Samozrejme, určite nebude podľa mňa dosahovať také čísla ako Cardano, hej, lebo keď máte Cardano, tak nemáte čo s tým robiť, tak to proste stakenete. Ale pri Ethereum máte určite veľa viac možností, čo s tým robiť, takže bude to určite nižšie, ale zároveň to teda akože bude podľa mňa ešte oveľa dramatický rast, že kľudne sa to môže zdvojnásobiť v nasledujúcom roku. Toto číslo je z decembra, to 14%, dneska je to okolo 15,5-16% už, takže za posledných 5 mesiacov ďalšie 2% sa pridali. No ale vidíte, hej, že Binance až 90%, Solana 68%, Avalanche 60%, no, že dá sa veľmi reasonably očakávať, teda, že to ratio sa bude pomerne výrazne zvyšovať ešte na Ethereum. No a keď sa teda bavíme o tom, že tá obrovská, alebo teda nie až tak obrovská masa stejknutých Etherov, že kde sú stejknuté a cez aké nástroje, tak vidíte, že tam dominuje dlhodobo Lido. Aspoň dúfam, že to dobre vidíte, viem, že to je trošku tmavé. Lido je taký asi teraz naj protokol, ktorý najviac generuje revenues na rámci Ethereum siete. Hej, veľa ľudí sa trochu obáva, že to je pomerne centralizovaná vec, keďže tých infraštruktúr, keď sa pozrite na tú infraštruktúru Lida, tak je tam iba pár desiatok validátorov a teda je tam 34% všetkých stejknutých Etherov momentálne. Ale treba povedať, že už sa objavujú aj tie alternatívne nástroje a siete na toto, takzvané LSDs, Liquid Staking Protocoly, ako napríklad Rocket Pool, ktorý pomerne akože zvyšuje ten svoj market share, aj keď ešte stále malý, ale ten rast má väčší než Lido. A podobne potom tam ešte taký zaujímavý je Frax napríklad. Je tu niekto, kto má zastekované na Lide? Ethery? Nikto. Rocket Pool? Nejaké centralizované služby? Nikto tu nestekuje Ethereum? OK. Máte vlastných validátorov. Veľryby, dobre. Tak sme ich identifikovali. Dobre, takže takto, inak aj samotné Lido, tam sa očakáva, že sa bude pomerne tiež akoby decentralizovať tá ich infraštruktúra, takže dá sa predpokladať, že to nebude až také hrozné s tou centralizáciou a že bude to, ten trend tam je správny. Čo sa tam samozrejme stalo už teda minulý rok, v novembri poprvýkrát, bolo, že teda Ether sa stal deflačnou menou. Toto pokračuje vlastne ďalej. To samozrejme súviselo s tým veľkým upgradeom EIP 1559 v auguste minulého roku, kedy sa začal teda Ether páliť. A teda tá ponuka Etheru, tá nabídka Etheru je taká dynamická, keďže závisí do nejakej miery aj od toho, koľko sa spáli, čo závisí od toho, ako sa používa tá sieť. Ale teda Ether je už v princípe deflačná mena. Sound money. Takže niektorí si myslia, že to je lepšie ako Bitcoin. Neviem. Dobre, minulý rok však bolo aj veľa veľkých hackov. Najväčšie, že Polynetwork, Ronin Bridge, Wormhole Bridge, Nomad Bridge, že to bolo, že myslím, že dokopy 1,5 miliardy dolárov sa tam stratilo. Sú tu nejaké obete z týchto hackov? Dobre, úprimnú sústrasť. akože tých hackov bolo strašne veľa, takže to sa nezmestí na graf proste, no. Samozrejme, pokračujete tento rok. Tento rok zatiaľ neboli nejaké také výrazné hacky. Zatiaľ je to vždy iba pár desiatok miliónov dolarov, takže to je na naše pomery stále v pohode. Ale teda
veríme, že ako, je tam predpoklad, že sa aj tá infraštruktúra v tých bridžoch trochu akože už hardening, akože teda zlepšuje aj z pohľadu bezpečnosti, ale to stále sa samozrejme dá čakať, že tie hacky budú pokračovať ďalej. Dobre, Tornado Cash bola veľmi významná udalosť minulý rok. Kto vie, o čo sa jedná? Skoro všetci, ale nie všetci. Takže Tornado Cash, prvý vlastne, prvýkrát americká vláda, alebo teda organizácia, ktorá sa volá, že OFAC, ktorá patrí pod ministerstvo financí v Amerike, dala na sankčný zoznam Tornado Cash ako aplikáciu. Doteraz na tom sankčnom liste vždy boli nejaké entity, teroristické organizácie, alebo krajiny, Irán a podobne. A teraz vlastne prvýkrát sa tam dosadil DeFi aplikácia. A teda vlastne všetci Američania majú odtedy vlastne zakázané s ňou interagovať. A Tornado Cash je teda aplikácia, ktoré si viete anonymizovať nejaké prostriedky v rámci Ethereum siete. Stablecoiny, Ethery a nejaké iné tokeny. No a toto samozrejme, ono sa to rieši na súdnych sporoch. Zatiaľ nemáme z nich žiadne updaty. Napadlo to niekoľko organizácií, ktorí sa súdia o to, že vlastne je to porušenie americkej ústavy. Ale ťažko povedať, či niekedy, ak vôbec sa to vyrieši, nebodaj teda prospech Tornado Cashu, ale toto mal samozrejme obrovský akože, dopad na celý ten DeFi space a akoby, je veľmi otázne, čo bude s ďalšími privacy protokolmi, ktoré robia vlastne niečo veľmi podobné ako Tornado Cash, ale zatiaľ nie sú na sankčnom zozname. Používa tu niekto Tornado Cash? Dvaja. OK. Kriminálnici asi. Keď sa toto stalo, tak vlastne nastal taký zaujímavý trend. Teda, že či a ako moc validátorov budú keby v súlade s tým nariadením OFAC-u a teda nebudú ťažiť bloky, ktoré obsahujú nejakú transakciu, ktorá súvisí s Tornado Cash a podobne. No, vyzerá, že toto červené sú práve bloky vyťažené validátormi, ktoré sú v súlade s OFAC-om a ich nariadeniami. Takže ako vidíte, že docela dosť. A teraz je akože otázka, že či je ten pohár poloprázdny alebo poloplný. Hej? Že pre niekoho to môže byť alarmujúce, hej? Že až 70% blokov vlastne je v súlade s nejakými sankčnými zoznamami. A na druhej strane stále okolo 30-40% teda blokov nie je, čo je asi stále dosť na to, aby tá sieť mohla nejak censorship rezistentne fungovať. Kto si myslí, že to je príliš veľa? Že 70%? Jasné, anarchisti. Ja si tiež myslím. Každopádne, čo bola veľmi zaujímavá vec, že kto sleduje, používa to niekto MakerDAO? Zo pár ľudí. Tak bolo zaujímavé sledovať, že oni vtedy, presne v tej dobe, keď sa stalo teda Tornado Cash, tvrdili, že teda idú úplne preč od centralizovaných akoby financií a že nebudú spolupracovať ani, že nebudú mať ani USDC ako rezervy a podobne, ale realita je úplne iná. Že keď si pozrite na ten protokol, tak táto modrá časť tohto grafu je práve, že príjmy toho protokolu z reálnych akože fyzických aktív, hej? To ste možno zachytili, že vlastne MakerDAO, myslím, že bola že prvá DeFi appka, ktorá spravila deal s nejakými centralizovanými finančnými službami a investovala 500 miliónov dolárov proste do dlhopisov reálne amerických, hej? A že z toho majú proste nejaké príjmy a tie tvoria dneska polovicu príjmov toho protokolu. Takže niektorí to vnímajú ako potenciálne bezpečnostné riziko a je to kľudne tak možné. Na druhej strane, to je to, čo tomu protokolu teraz keby pomáha zarábať peniaze, lebo tie úroky na dlhopisoch sú relatívne vysoké.
oproti úrokom na stablecoinoch v DeFi je to prostě o mnoho vyššie. Takže MakerDAO vďaka tomu akože vie teraz generovať nejaké relatívne slušné príjmy. Dobre, potom nejakých takých, také pár zaujímavostí ešte. MetaMask sa nedávno pochválil, že teda už ho používa 30 miliónov užívateľov. Toto číslo teda nie je ešte, že mesačných aktívnych užívateľov, ale asi skoro ročných aktívnych užívateľov. Každopádne teda ten náraz DeFi userov je pomerne značný, že v minulom roku sme zaznamenali teda plus minus 40%. A takisto, čo je zaujímavé, je vidieť, že apky ako Lido, Uniswap, OpenSea začali generovať akoby o mnoho viac mesačných fíčok a teda príjmov, dokonca viac ako samotné Ethereum ako sieť na svojej prvej vrstve. No a teda, hej, že MakerDAO polovicu svojich príjmov má z fyzických aktív reálneho sveta. Pred rokom som tu mal tento graf, ktorý už není aktívny. Kto používal Anchor protokol? Zo pár nešťastníkov. To si možno teda pamätáte, že bol najväčší protokol na Lune, ktorý vtedy vlastne onboardol strašne veľký milióny užívateľov a aj do Luny samotnej a potom teda ich riadne vytrestal. Takže takto, toto je zase presne, že rok dozadu ste mohli vidieť, že vďaka Anchoru UST bol vlastne vtedy najviac rastúci stablecoin, to je tá žltá čiara tu na tomto grafe, že mal najväčšie tempo rastu, čo sa týka trhovej kapitalizácie medzi stablecoinami. A samozrejme, myslím, že tá trhová kapitalizácia už bola niekde okolo 20-30 miliard dolárov, tuším vtedy, keď to krachlo. Cez 30 miliard dolárov. Vtedy sa pomerne dosť veľká časť trhu ešte nadiejala, že tie algoritmické stablecoiny môžu teda niekedy fungovať. Zopár ľudí si to stále myslí, ale teda už určite o mnoho menej než minulý rok. A teraz de facto nejaké na trhu máme, ale teda ich market share sa pomerne výrazne znížil. Tento graf stále platí, samozrejme až na Terra USD, ktoré je na nule. Takže ale stále vlastne platí, že aj tie stablecoiny nie sú až tak stable a niekedy sú dokonca veľmi unstable a že teda ich cena fluktuje pomerne veľmi vysoko. Ale niekedy to ide aj tým dobrým smerom a niekedy tým horším. Záleží, že jak sa vyvíja trh. Ale teda však videli sme vlastne tento rok najväčší prepad asi bol, keď skrachovali banky, Silicon Valley Bank a podobne, kde aj Circle, čo je emitent USDC, mal nejaké finančné rezervy. Tak tedy sme vlastne videli, že USDC padlo na 91 centov. Alebo 90. No, toto asi úplne moc nevidíte, ale to som robil včera večer, tento screenshot, že terajšia kapitalizácia stablecoinov je 129 miliard a napríklad, že USDT, teda Tether, má dokonca all-time high teraz. Takže v dnešnej dobe teraz jeho trvá kapitalizácia je 80 miliard dolárov. Takže USDT teraz zažíva veľký boom zase. USDC je niekde na úrovni 28 miliard dolárov. Toto je taká zaujímavosť, že možno že väčšina ľudí by si myslela, že tá Terra už je keby úplne zdochla, ale ešte to tak není. Ešte stále je zhruba 3000 adres denných, aktívnych na tej sieti, že teda ešte vykazuje nejaké známky života finančného, ale samozrejme oproti iným sieťam je to minimálne. Čo je docela zaujímavé, je, že napriek tomu, čo sa stalo z FTX a čo malo veľký vplyv na Solanu, lebo FTX bola teda za Solanou a dosť financovala viacero aktivít, tak je zaujímavé vidieť, že napríklad na tej Solane pomerne výrazne rastie počet transakcií denných. A to bolo napríklad pre mňa docela prekvapenie. Vidíte, že apríl 2023
teraz je to pomerne veľmi vysoké, all time high. Napriek tomu, že Solana vlastne v minulom roku stratila 96% tej kapitálovej hodnoty, ktorá na tom chaine bola. Takže to je akože dosť masívne číslo, ale napriek tomu teda sa javí, že nejaké transakcie sa tam dejú. Ethereum začalo pomerne, vlastne ako sme si ukázali, že to súvisí aj s tým alokáciou toho kapitálu v DeFi, že veľa toho kapitálu sa presúva na iné chainy, tak to sa vlastne dosť odráža aj na tom, aká je aktivita aktívnych adres na Ethereum samotnom, kde sa to teraz drží na úrovni proste 400-500 tisíc aktívnych adres mesačne. Predbiehajú Ethereum jeho vlastne layer 2 teraz. Nepomíjte sa, to je vlastne graf, ktorý ukazuje denné transakcie. Okolo 400, vidíte, že to nejak osciluje medzi 100-200 tisíc pri tom optimizme. Potom zase, keď sa pozrieme na Polygon, tak vlastne Polygon má teraz skoro viac aktívnych adres ako Ethereum. 400-500 tisíc mesačne. Podobne na tom Arbitrum, 250-300 tisíc adres v týchto posledných mesiacoch. Takže pomerne sa dosť dorovnávajú tej aktivite, čo bola na Ethereu. No čo je zaujímavé, že keď si pozrieme na ten Tron, tak tam je to proste, že 1,5 milióna, hej? Že tam vlastne, že Tron má teraz trojnásobne väčšiu aktivitu, čo sa týka aspoň aktívnych adres, oproti Layer 2, ako je Optimism, Polygon a podobne. Takže to je docela zaujímavé. Lebo asi by to našinec úplne nečakal, hej? Že v tej našej bubline sa Tron moc teda nepoužíva. No a vlastne ono to súvisí potom, že keď si pozriete top protokoly a aj podľa toho, aké revenues generujú, tak vidíte, že na ktorom chaine, ktoré protokoly to sú, v rámci ktorej kategórie, tak vidíte, že na Ethereu je to pri požičkách AV2, čo sa týka DEXov je to Curve, čo sa týka Bridgeov je to VBTC a ten Tron tam má vlastne teraz druhé miesto, hej? Že je tam akože pomerne obrovský prietok peňazí. Dobre, čo je taká zaujímavá vec, je určite, že Mika, ktorá sa bola schválená pred minulý mesiac, a ktorá teda, kto vie, čo je Mika? Teda európska legislatíva nová, ktorá príde v platnosť budúci rok a bude mať vplyv asi na celý kryptosektor. Aj keď DeFi je zatiaľ mimo skoupu Miky, ale je otázne teda, že čo všetko, alebo Mika sa hlavne teda fokusuje na virtual asset service providerov, teda nejaké firmy, ktoré poskytujú služby súvisiace s kryptomenami a pokiaľ ste decentralizovaný protokol, tak sa nebude Mika na vás ťahovať. Aspoň tak si myslíme. Tunak som dal link, ktorý mi pred pár dňami poslal kamarát cryptoautomat.xyz. Je veľmi pekný rozcestník, keby ste chceli trošku viac sa pochopiť, že čo Mika vlastne prináša za regulácie do toho kryptosveta, tak môžete sa tu pozrieť na toto. Hej, pre veľa, možno veľa tých finančných inštitúcií to vníma pozitívne, lebo teda kryptomeny sa konečne, pre niekoho nie, stanú akoby rovné s finančnými službami. To znamená, že to bude akoby rovnako regulovaná aktivita ako akékoľvek iné finančné služby. A teda to pomerne môže sprístupniť krypto aj k bankám a podobne. Čo je zaujímavé vidieť, že čo s tým asi súvisí, je, že a toto je práve tá asi snáď taký jediný ukazovateľ, v ktorom Európa vyhráva teraz, je, že v Q1 tohto roku, Q1 2023, tak vlastne ten šedý slížik je Európa. A to je vlastne, že koľko kapitálu sa investuje do kryptofiriem v Európe, hej? Že európsky, že výsička investujú teraz v Európe do krypta pomerne
oveľa viac než Amerika a Ázia v tomto roku, hej? Že to je docela zaujímavý ukazovateľ, lebo doteraz tomu tak nikdy nebývalo. A dá sa teda vyvodiť z toho záver, že je to pravdepodobne kvôli tej Mike, hej? Že tá Mika už mala byť schválená v januári, tak vtedy asi začal tento trend. A potom sa Mika síce oddialovala to schválenie o pár mesiacov, ale schválila sa až teda minulý mesiac, ale vyzerá, že VC a venture capital to vníma pozitívne. Dobre, rovnako je zaujímavé si potom vlastne uvedomiť, že aj rastú také tie trendy, ktoré sú v DeFi, sú, neviem, už mám málo času, že budem musieť zrýchliť, súvisia práve aj s ENS a nejakými kryptodomenami. Má tu niekto nejakú kryptodomenu, ako ENS a podobne? Dosť ľudí, OK, super. Tak to asi sedí. Pomerne vysoký nárast minulý rok. Takisto už generuje aj pomerne zaujímavé revenues pomaličky. Rovnaký je zaujímavý trend, ktorý sa podľa mňa hlavne v tomto roku začal jakoby prejavovať, súvisí s tými decentralizovanými sociálnymi sieťami. Včera sme tu mali prednášku aj od Artura Sičova, ktorý tiež zakladal jednu. Potom veľmi sa rozširuje Nostr. Používa tu niekto Nostr? Jeden človek. Dobre, tak ešte sme early. Používa tu niekto Lens? Alebo nejaké tie Ethereum-based? OK, tak viacej ľudí tu používa aj Lens, dobre. Tak Nostr je práve taký populárny v tej bitcoinovej komunite. Posledné mesiace už začína mať nejakú užívateľskú bázu aktívnu okolo 300-400 tisíc ľudí mesačne. Zatiaľ čo Lens je, myslím, že na tom o niečo horšie, ale teda je to teda oveľa populárnejšie v tej Ethereum komunite. No a potom tých protokolov, aký by pribúda, toto asi moc nevidíte, ale nevadí. Dôležité je, že toto sa deje a musíte mi veriť, že to tak je. Rovnako zaujímavý trend a nejaký segment v rámci kryptomien, ktorý sa teraz, do ktorého sa vkladá veľa nádeje aj kapitálu, má skratku, že DePIN, nejaké že decentralizované fyzická infraštruktúra. Súvisí to aj s rôznymi, akože aj niektorými šitkoníkami, ale teda niektoré siete, ktoré sú v tomto segmente, sa snažia poskytovať nejaké užitočné služby, či už VPN-ky, alebo teda úložiskové, decentralizované úložisko a podobne, ako Filecoin a neviem, Helium Network bolo chvíľu populárne na moje počudovanie. Ale je ich viacej. A teda vyzerá, že tento rok bude to jeden z tých sektorov, ktorý ako zažíva taký mierny boom a samozrejme nič z tohto není finančná rada, hej, takže určite neinvestujte nikam podľa tohto, podľa tejto prednášky. No a tu je teda iba nejaký akože zoznam, hej, že kam neinvestovať určite. Rôznych sietí, ktoré sa budú snažiť poskytovať nejaké internetové spojenie alebo nejaké senzorové siete a podobne. Čo je zaujímavá vec, ktorá veľa ľudí nadchýňa, je práve nejaké Eigenlayer, je vlastne taký nový protokol, ktorý bude umožňovať restaking v rámci, že vy už keď budete mať tie stakenuté etery, tak ich budete vedieť ešte raz stakenúť do nejakého iného protokolu a zabezpečovať ním aj iný protokol. Pomerne je to príjmané zvukov veľmi pozitívne, že to je keby, akože z vášho pohľadu vám to trochu môže navýšiť to, koľko zarobíte ako staker Ethera. Na druhej strane tam existuje veľa rôznych, alebo nie veľa, ale zopár rôznych teoretických možností a komplikácií, ktoré by potenciálne akože mohli časom aj znamenať nejaké riziko pre konsenzus na Ethereum sieti. A takže tá vedecká časť tej komunity v Ethereum svete sa teraz akoby trochu zaoberá tým, že ako mitigovať nejaké potenciálne rizika s tým spojené. Ale každopádne je to niečo, čo bude začínať tento rok sa spúšťať a dá sa očakávať, že to bude asi veľmi populárne. Lebo teda ľudia vďaka tomu vedia plus minus bezpečne zvýšiť svoje výnosy, keď stakeujú Ethereum. No a taká tá posledná vec, ktorú by som chcel povedať rýchlo ešte, sú kto vie, čo je toto? Táto skrátka škaredá. Pár ľudí. Takže sú to Ethereum Virtual Machines, teda nejaké chainy, ktoré podporujú natívne vlastne programovacie jazyky ako Ethereum, ale zároveň podporujú natívne aj Zero Knowledge Proof.
čo je taká magická kryptografia, ktorá je veľmi zaujímavá a ktorá vlastne tento rok má úplný boom. Je tam niekoľko projektov, niekoľko chainov, ktoré sú aktívne v tomto space a vlastne všetky z nich spustili alebo spúšťajú v posledných týždňoch, mesiacoch svoje mainnety. Niektoré spustili, niektoré sa ešte chystajú v nasledujúcich týždňoch a oni sa vlastne rozdielujú do takých kategórií, subkategórií, podľa toho, ako moc sú ekvivalentné technologicky s Ethereum samotným. Hej? A to je akože technická téma, ale som sa to snažil zhrnúť aspoň do jednej vety, ten rozdiel. Také tie najviac ekvivalentné chainy sú tie, ktoré vlastne že úplne kvázi, že jedna k jednej sú schopné podporovať celý ten Ethereum ekosystém. Tam patrí napríklad Tyco. Potom je tam niečo na štýl, že skoro plne to podporuje celú tú virtuálnu mašinu, ale sú tam nejaké rozdiely v nejakých akoby dátových štruktúrach. Tam by sa teraz, a toto je samozrejme inak, sa to zmení v čase, hej, že keď je to dneska takto, tak to nemusí byť tak za 3 mesiace. A dneska tam teda radíme asi Polygon, ich Zero Knowledge Chain a potom napríklad aj Scroll. Potom sú tam ešte akoby ďalšia kategória a niektorí tam radia práve tieto isté chainy, že zase sú tam nejaké rozdiely v tých dátových štruktúrach, ale zároveň sú tam aj nejaké rozdiely, čo sa týka gasu pre nejaké špecifické operácie v tej virtual machine. No a potom je tam ešte tretia kategória, kde už sa musia robiť nejaké trošku výraznejšie obete technologické, aby sa niektoré funkcionality vymazali, a ktoré sú akoby veľmi ťažké implementovať v tom prostredí Zero Knowledge EVM-kovom. A tam patrí napríklad dneska Starknet. A niektorí ho dávajú aj do tejto štvrtej kategórii spolu so ZK Sync, kde sa vlastne, lebo je tam vlastne, vy tam viete teda tie smart kontrakty, ktoré sú napísané v tom jazyku, ktorý je podporovaný v EVM-ku ako Solidity a Viper, sú kompilované do iných programovacích jazykov, ktoré sú natívne práve pre tieto chainy. Takže už končím. Také krátky sumár teda, že napriek tomu teda, že tá total value lock v celom tom DeFi ekosystéme za minulý rok klesla o 76%, tak napriek tomu všetky vlastne analýzy nasvedčujú tomu, že ten rast celého toho sektora bude v nasledujúcom roku vždy, každý rok okolo 42-43%. Aj napriek tomu, že to TVL kleslo mega, tak keď si to odzumoutujete trochu, tak za posledné akože 3 roky je to obrovský masívny rast, skoro 7000%. Očakáva sa, že DeFi bude generovať vlastne 100 miliónov za pár rokov ročne. A to je docela zaujímavé. Dneska teda máme okolo 6 miliónov aktívnych užívateľov denne, ktorí využívajú tie DeFi protokoly ako také, čo predstavuje proste zhruba 40% náraz za posledné 2 roky. A plus teda celý ten, tá skupina užívateľov, ktorí majú nejaké self-hosted peňaženky, teda buď Trezor, Metamask a podobne, tak tých sa dneska sa rátajú zhruba na 100 miliónov globálne. Takže not so bad. Keď si spomenete na ten slide na začiatku, kde sme mali, že 200 miliónov užívateľov globálne, tak to znamená, tá delta medzi nimi je práve to, čo je na centralizovaných burzách. Hej? Versus tí, čo majú vlastné peňaženky. Aj keď ono sa tam sú určite prieniky. Takže treba to brať s rezervou. No a potom teda sú tu veci ako PayPal a Metamask nedávno oznámili partnership, kedy už vlastne priamo z peňaženiek ako Metamask si budete vedieť sa onboardnúť do krypta a toto by tiež mohlo výrazne akcelerovať ten DeFi trend a adopciu. Mika samozrejme takisto. A posledná vec ešte, čo je zaujímavá, že pred pár dňami bol taký ukončenie dlho očakávaného hlasovania na Uniswope, čo je teda jeden z tých najväčších burz decentralizovaných, kedy sa už roky čaká na to, že tí token holdery Uniswap governance tokenu by už mohli zarábať nejaké revenues a že teda zatiaľ to sa generuje na úrovni protokolu, ide to do nejakých komunitných treasuries a čaká sa, že kedy to teda aspoň časť toho sa bude presmerovávať na držiteľov Uni tokenu.
tak vlastne pred pár dňami sa ukončilo to hlasovanie, kedy 42% komunity bolo za, ale viac ľudí bolo proti. Takže to neprešlo a toto by malo samozrejme implikácie na ďalšie governance tokeny a kopec správnych a daňových implikácií, ktoré ešte úplne nevieme teraz asi povedať, ale pointa je teda, že asi sa to tento rok ešte neudeje a že sa to pravdepodobne odkladá na neskôr. To je všetko z mojej strany a ja vám ďakujem za pozornosť. Jo, to je dobrý point, že tá OFAC compliance sa v posledných mesiacoch, že keď sa stalo Tornado Cash, tak to začalo akože veľmi rásť na tých 70% a teraz vyzerá, že sa to akože znižuje a už to je pod polovicou. Hej, to je dobrý point určite. Takže je to tak. Takže teraz sa ten trend zlepšuje trochu.